Kryptomeny môžu byť skvelou príležitosťou, ale podvodníci sú vždy na blízku. Naučte sa, ako sa chrániť. Zarábajte ľahko. Investujte do kryptomien a zarábajte 10 000 eur mesačne. Žiadne riziko, iba zisky. 200% mesačne? To znie až príliš dobre na to, aby to bola pravda. Vaše peniaze budú v bezpečných rukách. Všetko urobíme za vás. Stačí sa len zaregistrovať. Ak vidíte takéto sľuby, zastavte sa. Žiadna investícia nezaručuje zisk. Toto je podvod. Dobre, vytvorme si účet a uvidíme, ako to funguje. Dobrý deň, pán Noah. Som váš broker. Najprv potrebujeme prístup k vášmu e-mailu. Všetko vám nastavíme. Ach, no dobre. Môj e-mail je... Počkať. Čože? Kam zmizli moje peniaze? Váš e-mail je kľúčom ku všetkým vašim účtom. Ak niekto žiada o prístup, je to podvod. Noah otvára P2P objednávku. Objednávka je otvorená. Noah dostal list. Platbu som poslal. Skontrolujte účtenku. Dobre, uvoľňujem kryptomeny. Noah sa rozhodne skontrolovať svoj zostatok. Čo sa deje? Kde sú moje peniaze? Nikdy neuvoľňujte kryptomeny bez overenia skutočného príchodu finančných prostriedkov na váš bankový účet. Toto je Mária, Noahova manželka. Rozhodla sa vziať veci do vlastných rúk. Ak niečo znie príliš dobre na to, aby to bola pravda, pravdepodobne je to podvod. Sú tu sťažnosti na oneskorené výplaty. Neriskovala by som. Tento broker je však licencovaný a má dobré recenzie. Vyzerá dôveryhodne. Dobrý deň, Mária. Som rád, že si preverujete brokerov pred výberom. To je prvý krok k bezpečnému investovaniu. Prvá vec, ktorú musíte urobiť, je aktivovať dvojfaktorovú autentifikáciu. Je to váš osobný štít proti hackerom. Dvojfaktorová autentifikácia. Povinnosť. Sledujte analýzy odborníkov, ale nikdy nedávajte prístup k svojim peňaženkám. Vždy vykonávajte transakcie sami. Presne tak. Nikto, okrem mňa, by nemal mať kontrolu nad mojimi peniazmi. Dôveryhodný broker je licencovaná spoločnosť s dobrou reputáciou, ktorá nevyžaduje prístup k mojej peňaženke a nesľubuje garantované zisky. Mária, myslíte správne. Takto investujete bezpečne a rozumne. Teraz presne viem, ako si vybrať správneho brokera. Všetko je pod kontrolou. Nikdy nezdieľajte heslá alebo prístup k vášmu e-mailu, bankovému účtu, kryptoburze alebo kryptopeňaženke s nikým. Vyberajte si iba licencovaných a regulovaných brokerov. Používajte dvojfaktorovú autentifikáciu pre zvýšenú bezpečnosť. Vždy si overte pripísanie peňazí na váš bankový účet pred odoslaním kryptomeny. Dôverujte radám brokera, ale všetky transakcie vykonávajte sami. Nikdy nedovolte brokerom alebo tretím stranám obchodovať vo vašom mene. Neverte v garantované zisky. Investovanie je vždy rizikové. Vyhýbajte sa brokerom, ktorí sľubujú nereálne výnosy alebo vás tlačia do rýchleho konania. Nikdy neprevádzajte kryptomenu, kým sa peniaze neobjavia na vašom bankovom účte. Nikdy nezdieľajte heslá alebo prístup k vášmu e-mailu, bankovému účtu, kryptoburze alebo kryptopeňaženke s nikým. Investujte bezpečne.